teším. Vážení priatelia, ja som už niečo povedal, Ondrej už niečo povedal a teraz by som poprosil Dušana Daniša, aby tiež niečo povedal. Môžem? Nech sa páči, Dušan. Teraz už môžeš. Moje príhovory sú vždycky tzv. Totálna improvizácia. Tak by som bol nerád, aby som niekoho urazil alebo sa niekoho dotkol. Berte to ako čo na srdci, to na jazyka, na jazyku. Ondra poznám roky a Ondra poznám ako človeka, ktorý je predurčený na to, aby tvoril, písal, bol básnikom, bol spisovateľom. Čo robil, akúkoľvek robotu, ja nebudem spomínať genézu, čo sme spolu zažili, všetko to bolo navyše. Ondro má len premilovať noc a písať básne, alebo robiť prózu, alebo poéziu. To je jeho poslanie. Jeho takou domenou, alebo keď si otvorím túto zbieročku, tak vo vete, až keď niekto zažne, mnohým dôjde, že bola tma, je všetko, čo vlastne by som chcel počiarknúť najdôležitejšie z Ondrovej tvorby. Ondrová tvorba pôsobí nie len na mňa, ale na ľudí, ktorí majú dušu a majú cit, ako kladivo. On by ešte mohol mať OKH, Ondrej Kalamár Hámer. Dano rád vypichol jeho predurčenie v literatúre, Kalamár, to znamená jasný súvis s písaním, ale ja vždy idem hlavou proti múru, teda idem naopak. Tak ja Ondra nikdy nečítam ako Ondrej Kalamár, ale Kalamár Ondro, to znamená, to je čisté kao. V každej tej vete, ktorú zloží, zimprovizuje, napíše, si myslím, že sa prejaví určité kao všetkým a všetkému, čo je okolo nás. Všetkým ľuďom, mysleniu, primitívnosti a vôbec úbohosti človeka ako takého. Dovolím si citovať ešte jeden dôležitý textík z Ondrových. Najlepším dôkazom neexistencie inteligentných tvoriev života vo vesmíre sme my. Je to tak. Stále bojujem s určitým komplexom, už som si nám zvykol. 90 až 95% ľudstva na svete je blato, čo sa narodí, nažere, vysere, vydýcha kyslík a zdochnú. A na otázku, ktorú mi zvyknú dávať, a prečo sa povyšuješ, vravím, nepovyšujem, konštatujem holé fakty, ako konštatuje Ondro aj v tejto zbieročke holé fakty. Je to tak, šikovný je šikovný, múdry je múdry a sprostý je sprostý. A nevidím inú cestu, ako to nepovedať každému do očí. A na Ondrovi si vážim, že naberá tie grády, naberá tú odvahu a trieska to svoje kao do očí všetkým okolo seba. Tí, čo to nepochopia, mnohí sa zasmejú nad svojou hlúposťou asi tak, že ju nepochopili, ale neverím, že by to až tak prebralo tú spoločnosť, ale tí, ktorí stoja za to, si aspoň uvedomia, že sa nemajú sťahovať do kútov a hrať sa na takých, že a veď už dáko bolo, dáko bude. Tých sprostých treba vyhubiť, bolo by to možno úlohou mládeže alebo našich detí. A jediný zo spôsobov, ako ja to vytvárnik vidím, ja to dávam do tvorby vytvárnej, Ondro píše. Myslím si, že som jeden z mála tých, ktorí sa stretávajú s jeho tvorbou v prvoto počiatku. Ondro vie, že nechodím na počítače, nechytám myši, nechytám klávesnice, ani ja. V žiadnom prípade, tak mi tie texty nosí na papieri. Na papieri voňajú, sú čisté, sú krásne, dajú sa precítiť. Z obrazovky je to blbosť. Dostal som text o Jožkovi Urbanovi. Istá, neviem, či to tu bude spomínať, alebo či o tom viete, aj knižné nejaké vydanie. Úžasné veci. A tam som cítil, ako Ondro narastol zase o 100 stupňov vyššie, lebo v našich rozhovoroch on vie, že to, čo som už povedal, keď je niekto debil, tak mu povedz do očí, že je debil, lebo keď mu to budeš vykladať ochnutou, nepochopí. A píše tak, ako je, hej. Keď je vulgarizmus, tak vulgarizmus je na to, aby nám zostručnil rozhovor. Hej. Lebo ak chceme niekomu povedať, že je kreténo, tak budeme mu okľukov, tak 2 hodiny môžeme rozprávať, nepochopí. Poviete mu to do očí a máte od neho pokoj, na celý život dá sa povedať. Ale vrátim sa k Ondrovému K.O. Jeho K.O. v literárnom prevedení je výborné, lebo
ja sám, keď si prečítam, tak aj mne sa niekedy otvoria oči. Eventuálne cítim, že sú to ilustrované alebo spísané naše rozhovory. A okrem čálo, dávno mám Ondra, viete, že nosím silné okuliare, ako chlapca s okuliarmi, to sú 2 O. To bolo moje výtvarné videnie. Ale 2 O sú nie len okuliare, ale je to ležiaca osmička. A Ondrová tvorba sa dostala do mojej obľúbenej vety, alebo filozofického poznania života, a to znamená, že všetko, čo bolo, bude, a čo bude, bolo. Čas a priestor neexistujú, to vyplo našej hlúpej hlavy ľudskej. Takže tým, že čas a priestor nie sú, nachádzame sa vo chvíli, ktorej sa nachádzame. Tá osmička nám to jasne hovorí. Tu je ten bod, kde sme. Vráti sa aj znovu, bude, čo bolo. A Ondrové 2 O, nehovoriac o tom, že tú súvislosť som pochopil ešte viac dneska pri jeho príhovore, že názov ho napadol na záchode, takže 2 O ešte aj tam môžeme posunúť, okuliare, WC, večnosť, ako prejav jeho tvorby a najčistejších myšlienok, a budem rád, ak Ondro pôjde stále ďalej a ďalej a nebude sa bať hovoriť ani do očí, ani na papier, tak ako to cíti. Prajem mu veľké kolby. Ja som veľmi rád, že Dušan tu spomenul blbosť, lebo ja idem mne teraz jednu zabiť, lebo som si uvedomil, ako blbo sedím, takže sa idem premiesnúť tam vedľa Ondreja, aby to bolo, aby sme boli také, keďže už sme tak stereo. Hej, my ťa nepočujeme. Sme stereo. Ako? Že aby sa otočil, lebo ťa nepočujú. Ty zo stromčeka nepočujú. Že idem zabiť jednu hlúposť, o ktorej Dušan hovoril, lebo blbo sedím, lebo nepočuješ. Ako? Dobre, hovor. Aj bez toho budeš, neboj sa, ale idem sa teraz premiesniť tam vedľa Ondreja, aby to bolo také, že televízor, reproduktor, reproduktor, aby to bolo stereo, aby si aj počula. Čože ja? Ďakujem. A už sa aj presúvam, môžete ma teraz vidieť, už idem, že to myslím vážne. Ďakujem pekne. A ja teraz by som poprosil Dušana, aby mi podal tú knižočku, z ktorej čerpal pred chvíľou, lebo ja som si tam našiel už dávno, dávno jeden aforizmus, ktorý mne osobne sa veľmi, veľmi páči. Jednak je to podľa mňa najdlhší aforizmus v tejto knihe. Nepočítal som to, ale myslím si to. A jednak si myslím, že tu sám Ondrej zakodoval samého seba svojimi vlastnými slovami do vlastného aforizmu. Ja ho teraz prečítam. Ideš, keď ticho, to je úžasné. Dnes som stretol šťastie. Sedelo na obrubníku a usedávo plakalo, že ho všetci obchádzajú, lebo ho nikto nespoznáva. Tak som ho pohladil, poboskal a šiel ďalej, aby stretlo aj vás. Takže toto je aforizmus, ktorý je pre mňa zároveň aj Otor Kalama. Keď ho čítam, tak tam vidím Ondreja, rovno sa na mňa odtiaľ usmíva. A mimo toho napísal... A že sa teda má čím? My sme sa aj na skákku dohodli, že nám bude skákať do reči, aby to bolo zaujímavejšie. Aby ste, ale nie, to je v poriadku, že sa tak dohodli. Aby sme to trošku ako, vieš, navodili takú atmosféru. A ešte jeden aforizmus, ešte také pekné aforizmy, keď to Dušan hovoril o ľudstve, tak zase ja som zvykol hovoriť, keď sme takto s Ondrom chodievali, o slovenskosti, ako tiež nie preto, že by som si myslel, že to tak je, ale nejakým spôsobom sú niektoré aforizmy písané doslova z duše a pasujú na veľa situácií, ktoré sami poznáme zo života. Na veľa, aj s Ondrejom sme dohodnutí, ktoré na veľa. Pasujú do života a mne osobne sa veľmi páčili tieto, ktoré pasujú univerzálne. Uhol dopadu rovná sa uhlu podrazu. Hovorí sa, že v múzi spoznaš priateľa. Len aby ťa poznal aj on. Dajte si pozor, keď vám niekto ťahá medové motúzy popod nos, určite má pre vás schované aj žihadlo. To sú ďalšie z Ondrových perličiek, ktorým trošku vysvetľuje veci, s ktorými sa bežne stretávame, a práve týmito aforizmami
sú možno, že tie veci pre nás ľahšie, možno, že sa s tým vieme lepšie zmieriť, možno, že sa na tom vieme veľmi dobre poučiť a dúfam, že ešte predtým, než to sami okúsime na vlastné skúsenosti. Tak to je ten najlepší prípad. A toto som ešte nikdy neurobil, to bude teraz prvé a je to kvôli tomu, že sme pozvolené, aj keď sme si ho nechali nakoniec, ale to som vysvetlil, že prečo. A ja teraz prečítam čo by si tomu povedal, Ondrej Kalmár? To sú len superlatívy. Superlatívy, to znamená všetky superlatívy, ktorými Daniel Hevier pomenoval Ondra Kalmára. Môžem? OK. Obávaný kamuflážnik. Občasný kacír. To hej. Občerstvujúci klamár. Ondrej, ak by si chcel niektorému z nich niečo povedať, tak ma kľudne zastav a povedz. Obdarený kreator. To som aj ja. Obecný komediant. To som vlastne aj tiež. To som aj ja. Nie, tie ste sami. Díky, Ondro. Ďakujeme, Ondrej. Obetavý kamarát. Objaviteľský konštruktér. Objektívny kritik, to môžem potvrdiť ako člen z Holandského literárneho klubu, ale to je jediná vec, ktorej som členom. Oblačný kaskadér, obľúbený kazateľ, to som nevedel, priznám sa. Obľúbovateľ kravát, a tu by som sa trošku zastavil, pretože Ondrejové kravaty sú výnimočné z dvoch dôvodov. Prvý je ten, že ich Ondrej má rád, to znamená, že niečo na nich vidí, možno musí byť. A druhý je ten, že Ondrej tieto kravaty zbiera a každá z týchto kravat je originálom, každá z týchto kravat je jedinečná a jedinečné je aj to, že zvyčajne poviem, a sú od výtvarníka maliara Dušana Daniša. A teraz vlastne okrem tých kravat môžete osobne človeka, ktorý ich vytvoril, vidieť po Ondrejovej pravici. Tak Dana Haviera si aspoň neskázal, že ho dotiahol, že už odmietol prísť. Neodmietol, nemohol, on chcel. Tak nemohol, no, to znamená, že odmietol. Daniel keď nemôže, tak odmietol, to je poviadka. A Daniela Haviera tam Ondrej má preto, lebo Daniel Hevier ilustroval túto knižku Vypadnuté z oka, kto nám to nezachytil alebo by nerozumiel. Aj preto, že veľa pekných si už predal. No. Kravát? Ty si, že je skupčil, tak by nemá to mať málo. No. Takže Ondrej, nie že len tie kravaty predáva, nepredá nosiť, pardon, ale si mi aj kúpiť. On hej predáva? Nie. Už nie. To len zlé jazyky tvrdia. Kúpči nie predáva. Ja neviem, aký je rozdiel medzi zlým a dobrým jazykom, to potom ešte môžeme prebrať. Veľký ženy povie. Takže potom sa porozprávame s dámami. Obohacujúci konkurent. Obozretný kat. Obratný kamenár. Ondrej, k tomu obratnému kamenáru vedel by si niečo povedať? Prečo obratný kamenár? Lebo to mi trošku teraz rezonuje, obratný kamenár. Čo tým dávno myslel? Stiahuje sa to trošku v tvojej minulosti, alebo má to s tebou nejaký súvis? Padoní kamene, tak sa stihol vôbec vždycky. To je obratnosť, jeho. Rozumieš? Neukrížil si. V prípade nejaký otázok obrať sa na môjho kamenárskeho hovorcu. Ale áno, je to tak. Lebo zásadou v kamenárstve, keďže som bol kamenár naozaj, ale hlavnou zásadou v kamenárstve bolo včas sa uhnúť, keď padal kamen. A pustiť, aby ti prsty neoštíkol, odštíkne druhému. A to je pravda. Ondrej, advokát, bol by si teraz ukázať prsty, máš všetky, prosím ťa? Máš všetky, môžeš ich vystrieť? Vyzúvať sa kvôli tomu nebude. Dobre. Očarený knihomil. Očividný klenot. Ono. Odpatetizovaný klasik, ohnivá kométa, ochotný kibic, ojedinelý kaliber, opatrný konzument, opovážlivý koketník, oprávnený kronikár, osamotený klaun, 800-násobný kaukliar, ostrieľaný kohút, osvedčený konzervatívec, osvietený kozmopolita, otvorený kladiaz a ozdravujúci komité. Takýmito slovami Daniel Hevier asi povedal všetko, čo Ondrejovi chcel povedať. A ja som chcel trošku približiť aj Daniela Hevieria, keďže sa tiež podielal na tejto knižke týmto krátnym úrednostom.